Nastolili ste dôležitý bod. My sme sa stretli s tým niekde na prelome rokov 21 až 22 rokov, 18. rok 19, kedy je poľnohospodársky sektor v zásade mám dosť tempo jeho rozvoja, v podstate začalo pokrýva všetky základné potreby ruského toahu s potravinami. A potom za mnou prišiel priamo poľnohospodársky výrobca na stretnutie a hovorí: len nie nepúšťať nikoho dnu späť, pretože prídu so svojimi obrovskými dotáciami, v skutočnosti žijú na tom istom mieste. To je všetko podpisovať dokumenty v rámci Svetovej obchodná organizácia WTO? Áno. To je, ak to nie je možné, potom to nemôže byť dotované. A skryté dotácie vo veľkých množstvách choď a tvor obrovské preferencie. Vrátane nášho tohu. Po druhé, tu tieto miesta a regály v obchodoch. Áno, no cez ktoré naši producenti nedokážu preraziť na regáloch, z ktorých sa tovar vyberá, sa vypredáva. No, toto je nejaký nezmysel. Ale koľko? Niečo sme o tom hovorili. Však? Povedali, aj keď ťa svobí kôl na hlave, nič nefunguje. Tu. Tu teraz, keď Alexej práve povedal o tom, že sa toho veľa nezmenilo v súvislosti, veľa sa dosiahlo, alebo skôr, našich podnikateľov a značiek objavujú sa tam v stovkách alebo tisíckach mená a tak ďalej a tak ďalej. A naozaj, niektoré veci lepšia kvalita ako prezentované skôr zahraničné výrobcovia na našom tohu. No, ty vieš, toto je lepšie ako čokoľvek iné. Zapnuté vstúpil na táh, všetko si vystavil a potom nie vyhnať čokoľvek. Úplne čokoľvek áno. Nie je spôsob, ako sa cez to dostať. Teraz sú takže. Hlupák dostal zákaz vstupu do ich spoločností, pracujú pre nás. No, vidíme. Na mne vyjdú von a vyjde von veľký biznis. Chcú vráť sa. Ale pre Boha, prosím. Ale tu je to veľmi dôležité. Tuto Alexej povedal správne. Je to potrebné. Najprv musíme vidieť, kto čo robí, správal sa slušne. Prestali sme tam mať nábytok. Máme byť vyslovení. No a čo v Bielorusku a vyrábali dobrý nábytok. Takže no, Boh vám žehnaj. Tak sme to začali robiť aj my. Rozumieš? A nie je to horšie a možno dokonca lepšie. A objavili sa technológie a dokonca zodpovedajúce výrobné prostriedky objavili sa a začali to robiť sami. Áno, je. Zložitý proces. Je to samozrejme zložitejšie a rozmanitejšie ako v poľnohospodárskom sektore farmy, hoci ani tam veci nie sú také jednoduché. Mimochodom, čo sa týka kvality, produkty a požiadavky na produkty. Vždy máme vyššie poľnohospodárstvo, boli viac ako v Európskej únii, povedzme, dobre a v priemyselnej oblasti produkcia. No, musíš sa pozrieť. Samozrejme, že musíš. Pozrite sa, ako sa všetci správali. Niekto urobil tam neporiadok a urazil nás. No nech je to tak. Sediac tam niekde. Boh s nimi. Ale tu je tá vec, chcem na niečo upriamiť pozornosť. Tu Alexej povedal, musia tam byť. Musím povedať, že niekto tam previedol peniaze, aby sa ospravedlnili. A nie. Nie. Tento určite nestačí. A nemali by sme. Teraz sú zapnuté. Ospravedlniť sa. Počúvaj. Som s tebou už 10 ročia, komunikoval som s mnohými ľuďmi. 3 hodiny 49 minút je mi priveľa zástupcovia podnikov v tej istej Európe. V štátoch si ich veľmi vážim, sú veľmi seriózni ľudia, gramotní, pragmatickí, vie všetko spočítať, dokáže to urobiť, vedieť, ako dosiahnuť svoje ciele. Oni skutoční konkurenti, silní. Oni ospravedlniť sa, povedať. Ospravedlňuješ sa zajtra, ospravedlniť sa, ak sa budú musieť vrátiť na štáh, nech je čokoľvek, odfúknú ťa a poboskajú ťa ty v ústa. Toto nestačí. Je potrebné pozrieť sa na všetky tieto otázky z pragmatického hľadiska. Počúvaj ma. Je pre nás výhodné, že alebo prišla iná spoločnosť, čo znamená, že musíme to pustiť dnu. Viem, že jednoducho poviem to bežnou rečou, nie je to ziskové, je to nevyhnutné. Nájsť 1000 dôvody, prečo by tu nemala byť toto alebo tamto spoločnosti. A medzi týmito poví 000. Dôvodmi, takže 999. Sa bude presne zhodovať požiadavky WTO, uisťujem vás ty. Áno. A urobíme to jeden po druhom. Argumentovať v súdy. Asi pred 15 rokmi minimum. Prečo? Nie. Nepoviem ti to.
Na nič som neprišiel. Vieš, kedy tam niekto opustil náš toah, bol porušený, naše zákony stále porušovali pravidlá WTO. My povedali im, pôjdeme na súd, pobijeme sa. Na súd v ATO. OH hovorí, preboha, dobrý deň, zažalujeme vás. 10, 15, 20 rokov. Povedali nám to 3 pred rokmi. No, to by sme mali urobiť aj my. Odstrániť, konať. Nič osobné, iba na podnikanie. A požiadal som vládu pracovať na tomto účte, rozvíjať, vypracovať určité podmienky pre návrat. Toto, samozrejme, musíme zohľadniť. Správanie našich partnerov v tie predchádzajúce tam boli 3 roky. No, samozrejme, bez toho nie je možné žiť ani ľudsky, vzťahovať sa na boli spoločnosti, ktoré to neurobili. Odišiel som v slzách, úprimne, ale so slzami. No, prečo máme taký tlak? Zničia nás, naša vec. Je tam pre oceán. Nedovolia nám vyrábať výpočty v Európe, vo väčšine prípadov budú spôsobené poškodenie, ale tie všetci poznáme. 6 hodín 10 minút spýtal som sa vlády, aby to mali na pamäti. A tuto je, teraz by som sa spýtal Maxima. Gennadievých Rešetnikov, stále je ich dicézu, aby sa v prvom rade vyjadrili k tento účet. Toto je to, čo vláda pripravený. A ak je niečo potrebné zohľadniť z hľadiska našich záujmov podnikanie, v prvom rade to urobíme, zamerajte sa na svoje záujmy, na záujmy nášho podnikania. Tu z tohto budeme musieť pokračovať. No samozrejme, že musíme. Uvidíš, ako sa to všetko prejaví na toahu. Ak naozaj niečo potrebujeme na toahu, ale zatiaľ nie je žiadna príležitosť doteraz, alebo len o 20 rokov dopredu, aby sme dosiahli určité parametre na výrobu určitých z nich tam skupiny produktov, ale je